Ahojte, volám sa Romana Komárňanská, som bežkyňa a bežecká trénerka. Vítajte pri sledovaní YouTube kanálu Biotech USA, kde si dnes povieme výhody a formy kardiotréningu a ako najlepšie spaľovať tuky. Máme tu nový rok a mnohí z nás si dávajú nové predsavzatia, nové výzvy, nové ciele. A jedným z takých najčastejších cieľov v novom roku je znížiť svoju telesnú hmotnosť, redukovať telesnú hmotnosť a eliminovať tukové bunky. A najúčinnejším nástrojom, ako toto docieliť, ako znížiť svoju telesnú hmotnosť, je kardiotréning. Kardiotréning poskytuje veľmi veľa benefitov zo fyziologického alebo zdravotného a taktiež psychologického hľadiska. Treba spomenúť, že napríklad ide o zlepšenie kardiovaskulárneho srdcovo-cievneho systému. To znamená, že ak máte srdcovú kľudovú tepovú frekvenciu 60-70 úderov, ak začnete sa pravidelne hýbať, čo znamená aspoň 3-krát do týždňa nejaká kardioaktivita, tak sa vám zníži táto pokojová frekvencia, čiže vaše srdiečko sa naučí efektívnejšie, ekonomickejšie pracovať. Taktiež sa zlepšuje kognitívne myslenie, čo je veľkou výhodou pre ľudí, ktorí majú sedavé zamestnanie, pretože vieme si lepšie veci pamätať, memorovať, vieme byť viac koncentrovaní, sústredení, lebo aj vplyvom kardiocvičenia aj vytrvalostného cvičenia dochádza k vytváraniu väčšieho množstva mozgových buniek. Ďalšie benefity, samozrejme vplyvom kardiocvičenia eliminujeme tukové bunky, čo je cieľom mnohých, ak chceme byť štíhli, zdraví. Čo sa týka psychologického hľadiska, tak samozrejme športová aktivita eliminuje váš stres a samozrejme vyplavenie rôznych hormónov, hormónov šťastia, serotonín, adrenalín, dopamín a mnoho ďalších. Môžete si vybrať rôzne alternatívy kardiotréningu. Veľmi obľúbená je chôdza, beh, cyklistika, plávanie, kruhový tréning, tabata, rôzne kombinácie, napríklad skombinujete beh so silovou zložkou, čiže každý si môže vybrať rôzne alternatívy kardiotréningu, ktoré má rád a ktoré ho budú baviť. Kardiotréning môžete vykonávať v interiéri alebo v exteriéri. Ja som bežkyňa, čiže ja celoročne behávam vonku. Ak sa rozhodnete pre športovú aktivitu beh, tak samozrejme začnite opatrne, primerane. Porúčam kombináciu behu s chôdzou, rôzne dĺžky, rôzne varianty. Na minutáž si to rozdeliť, minútu beháte, 2 minúty kráčate, dať si to párkrát, aby si vaše telo postupne zvyklo na intenzitu a tréningovú záťaž. Ak sa rozhodnete s behom začať aj v zimných mesiacoch, tak nie je žiaden problém, ak máte kvalitné tenisky a jej funkčné oblečenie do zimných mesiacov. V zimných mesiacoch sa môžete presunúť samozrejme aj do fitka na bežiace pásy, kde si dáte beh ako kardiočasť a potom vložíte aj silovú zložku tréningu. Dámy, určite sa nebojte silového tréningu, nepriberiete, práve naopak potrebujete okrem kardio, kde chcete redukovať hmotnosť, chcete mať aj pevné svalstvo, zdravé svalstvo, funkčné svalstvo, čiže určite zaraďte aj silovú zložku. Do svojho kardiotréningu môžete zahrnúť beh na bežiacom páse, bicyklovanie na stacionárnom bicykli, veslovanie, rôzne preskoky cez švihadlo a potom pokračovať funkčným tréningom. Do funkčného tréningu by som určite zaradila veľmi obľúbené cvičenie a ním je plank alebo doska po slovensky. Toto cvičenie je statické, izometrické a posilňujete ním prakticky celé telo, spevňujete si povrchové aj vnútorné svaly a samozrejme toto cvičenie má veľmi veľa druhov variácií. Všetky cvičenia, ktoré som spomenula, sú výborné pre spaľovanie tukov, formovanie postavy a spevnenie svalstva, ale samozrejme môžete si zaradiť aj viacero iných cvičení, ako napríklad kľuky a ich rôzne modifikácie, cvičenia typu mostík, cvičenia s odporovou gumou a kettlebellom. Ak sa rozhodnete podporiť spaľovanie tukov, môžete si zvoliť aj jeden z výrobkov od Biotech USA, Super Burner,
ktorý okrem podpory spaľovania tukov obsahuje aj ďalšie potrebné vitamíny a minerálne látky. Keďže som vytrvalostná športovkyňa, používam vo svojej príprave jontové nápoje, športové nápoje, ktoré obsahujú sacharidy, ktoré počas výkonu strácame, čiže musíme ich suplementovať. Taktiež obsahujú dôležité elektrolyty, čiže minerálne látky a vitamíny, ktoré tiež potrebujeme doplňať a samozrejme potrebujeme aj hydratovať organizmus, čiže aj túto úlohu jontové nápoje spĺňajú. A ďalším potrebným výživovým doplnkom pre náš organizmus je magnézium. Je dôležité pre náš nervový a svalový systém, zmierňuje svalové napätie, svalový tonus a taktiež je prevenciou voči svalovým krčom. V tomto videu som vám povedala výhody kardiotréningu a tipy pre spaľovanie tukov. Budem sa tešiť, ak nás budete sledovať naďalej na YouTubeovom kanáli Biotech USA a dáte nám odber. Biotech USA, the feeling of success.